Ahoj, takže ja vás vítam už pri 8. videu. Moje meno je Crashim, ale tak tí, čo pozerajú toto video, to asi vedia. No a my sa pustíme do hry. Teda, tu vidíte, že sa mi ten brezový les, alebo jak tomu môžete hovoriť, tak dosť sa mi to tu, nie že rozrastlo, ale jak som to stále posekával a potom mi z toho padali tie saplinky, tak som to v kuse tu sadil a nechcel som, aby som mal nejaké v ruke, tak som tu všetky dal a nakoniec vidíte z toho, jak tu je to veľa. Ale je to dobré, lebo keď to posekam, tak to z toho mám veľmi veľa toho. Viete čo? No proste viete čo. Takže dreva. Tu plánujem, že prečo to tu tak je. Plánujem dať tu na pistóny, styky pistóny inak. Na začiatku ste videli, tamto kašlem teraz na to. Tu vidíte kusok z menu, hral som veľa za kamerou. Takže poprvé, vidíte tu prvé item framey, kožu. Takže vidíte, že mám plno steakov, čiže asi viete, čo sa dialo. Ja som proste si rozširoval, vidíte, že mám viac jak stack slimeballov. Bol som tam, vy ste videli nejaké tie zabery, ak som zabíjal tých slimeballov. A čiže mám tie slimebally konečne, čiže dneska dokončíme tú blbosť, tú enchanting room, to nie je blbosť. Naťažil som, bol som ťažiť aj z toho, ste videli nejaké tie zabery. Lebo predsa len aj na pistóny treba všetko aj tak. Takže poprvé mám 15 pistónov. Lebo tu na 15 nám ich treba a aby sme mali do full. Takže 15 styky pistónov, 15 slimeballov máme a 15 pistónov sa vyrába ako. Treba mám 15 železa. Aha, dobre, už viem. Aha, dobre, už mi to došlo. Takže urobíme rýchlo a ja vám potom ukážem, že čo sme urobili nové, ale najprv urobíme rýchlo tú enchanting room. Ukážem vám to zapojenie a tak. Takže 15 toho, nejaké to drevo, bol som ťažiť, aj z toho ste zrejme videli. Drevo som ešte to mám tie item framey a tak neviem. Takže vidíte, ak som si to rozložil, to neviem prečo je to sklo. A tu mám jungle drevo som ťažil, ako môžete vidieť. Takže to teraz použijem aj. Cobblestone nám ešte treba na pistóny. Takže tu si dám do crafting table. Mám pocit, že sa to robí nejak takto. Hore. Ja už vážne veľmi netuším, jak sa to robí. No, dobré. Takže ja už po dlhom čase, lebo 15 už som sa zľakol, že nemám na to suroviny, ale krásne mi to vyšlo a teraz 15, neviem prečo som si dal do inventára, ale nevadí. No takže 15 styky pistonov, čo je super. Uvidíte, no samozrejme je rarita, že mi to tu horí. Mal som s tým veľké problémy, tá strecha mi už asi 5 krát zhorela, preto som aj musel stiažiť to drevo, lebo som žiadne nemal. Takže tu. Dneska si už robíme aj to redstone zapojenie, už tu všetko budeme mať. 15, dobre, vyšlo nám to krásne, dobre som počítal. A teraz, tie moje kravy, vidíte, že som im tam trošku väčšiu ohradu. A je ich tam docela dosť, trošku som ich tam pomnožil, ale ja nemám ten vid, takže to je dosť blbé. Ja proste, mne nejde o to, že by som musel čakať dlho, aby som im mohol toto dať im jesť, ale proste ja nemám ten vid, to je hrozné zónou. Tu si dám ten item frame a tu budem mať také blbosti na drevo. Takže tu tú knižku si zoberiem. A tu vidíte, inak v pozadí hra Approaching Nirvana. Hudba od Approaching Nirvany. Len tak, by the way. No, takže budeme pokračovať. To železo nám už netreba, máme ho stack dačo, jak vidíte. A kde je... Čo som tu vlastne chcel? Počkaj, bookshelfy, jasne, samozrejme. Bookshelfy som mal tak, kde tu, som si ich dokraftil. A, tu sú hore, som slepý. Takže 13 a treba nám ich ešte 2. Takže viete čo to znamená, idem vám ukázať tie kravy a koľko mi ich treba. Treba mi toto, potom mi treba ešte ďalšie 2 knihy, takže to budú 2 leather, aby som mal 14 a ešte takže ešte 5 leather nám treba. 5 tej kože.
Počkajte, ja musím ešte niečo vybaviť a hneď sa vrátim. OK, takže som späť, tento cobblestone som si tu náhodou dal, keď som išiel spať, iba že som nemal pri sebe krompáč, aby som ho no proste viete čo, aby som ho dal predstavať. Neviem sa vyjadrovať, mal by som začať čítať knihy. Určite nie, no takže vidíte, že mám level 27. Dobre čo, proste 27 mám level, čo som ťažil, zabíjal som takto, proste som prišiel, takto som pozabíjal. A vidíte, už mám takto levely. A jak teda v kuse hrajem na tom hard, tak samozrejme v kuse ma obťažujú tí mobovia, či mnohé mobovia. A tak proste. Takže tu vidíte, že koľko ich mám. A teraz... Sakra. Tu ja tam musím mať, mám taký jump boost. Ale som šmatľavý. Speed. No takže trošku ich zabijem. 5 leder nám treba jak som hovoril. Koľko mám? 4, ešte jednu. OK, mám 5 leder presne, to bolo rýchle. Dám si tu nech mi spadne rovno do inventára tento. Ops, toto nepadá. Aha, lebo ich tu mám 31. Dobre, je mi to jasné, moja chyba. Samozrejme, že moja chyba, no môže to byť aj Minecraftu chyba. Takže nie je to úplne tak isté. No tu vidíte, jak to tak asi bude mať a potom to tu potom už bude ten quick drop, ale to už som hovoril 1000 miliónkrát a že to už teraz hovoriť nebudem. A vlastne urobím si ten enchanting room, ale ja si musím ešte nakopať obsidian na to. Dobre, nevadí, to všetko urobíme ešte v tomto dieli, to stíhame všetko v pohode, máme času máme celkom dosť. Takže 5. Budeme mať 6 kníh. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Okolo toho drevo, ale nechcem toto používať. Chcem používať tamto drevo, áno, viem, že mi to tam teraz vypadlo, takže som to úplne zbytočne tam dával. No, takže máme 2, daj mi to inventára. OK, raz, dva. Hudba je prestá hrať, ale to sa za chvíľu spustí ďalšia. No, už to ide. Dobre, fajne. No, takže máme ich 15, výborne, výtečne. Nahádžeme ich tu rýchlo. Hopa. Takto, super. A takto to bude vo vypnutom stave. Práve som si rozmyslel, že toto tu vymením za drevo. Normálne, aby to tak ladilo s tými knihovnami. Aby nebolo rozoznať, že čo je knihovná a čo je toto. Takže výborne, to by sme mali. No, takže dúfam, už mi treba vážne ten enchanting, lebo vidíte, že mám 27 level. Čo bude veľmi dobre, takže neskôr si možno urobíme aj prvý enchant, čo je výborné. Nahádžeme sem tieto veci. Toto myslím, že viete, aby keď som dal shift, aby mi to tam hneď skočilo do toho, aby som to tu takto nemusel, že by som tu napríklad mi skočilo tu a ja by som to nemusel dávať tak. No, vidíte, takto hneď to mám. Meso si zoberiem. Hlinu tu ešte dám, lebo na to ešte nemám čestku. Na piesok som znova ťažil, dačo kúsok som znova ťažil, takže vidíte, že tu mám to. A teraz diamanty mám tu, takže 1, 2, 3, aby sme si vyrobili krompáča. Inak som našiel super jaskyňu, čo vám hneď ukážem, jak pôjdeme dole. A je to úplne vynikajúca vec, lebo je tam strašne veľa lavy, je to jak v pekle to tam vyzerá. A je tam strašne veľa surovín, čiže to je výborné. Kde to hľadám, veď tu na budú styky. Až jeden. Takže 1, 2. Nech si vyrobím ten blbý krompáč. 1, 2, 3, super. A ideme si nakopať lávu, či no, nie lávu, ale obsidian. Vzniká z lávy a vody, keď toto musím, že nemusím hovoriť. Predsa len ja to tu všetko hovorím, jak keby pre malé detičky som to hovoril, každý vie, jak sa vyrába obsidian, a tak si myslím. No ja si to nemyslím, ja to viem, pretože to je základ, proste
stačí, že hrajete týždeň Minecraft a už to viete a myslím, že na mňa nepozerá nikto, kto nehraje ani týždeň. Aj keď, možno hej. Možno, že hej. Takže tá väznica to je proste originálna. V kuse veľakrát som tam išiel a presadil som to, že som proste vykopal to a zasadil nové. Veľakrát, možno aj teraz už to je, vidíte, že tam toto je čisto nové, čo som ja tam zasadzoval, takže mám aj nejaké tie zemiaky, aj také veci potrebné pre život, pre jedlo a tak. Tie prasatá tu potom takedy pokylím, lebo je ich tu dosť veľa. Konečne si budeme môcť urobiť už aj ten portál, keďže budeme mať nejaký ten obsidian, aj keď to si budeme ešte nakopať potom. No takže prvý obsidian. Prvý obsidian. Prvý obsidian. Máme prvý obsidian. Posvetný prvý obsidian v našom let's play s 8. alebo s 8. áno. V 8. dieli sme získali obsidian, čo si myslím, že je dobré. No možno, vy si možno máte iný názor, ale ja si to určite myslím. Treba nám presne 3, 4, 1, 2, 3... No radšej zoberiem 4. Hej, 4 bude trebať myslím a 1 diamant ešte. 1 diamant a 2 knihy, takže ešte 2 knihy. Takže ešte musím ísť po 2 ledr. Ja, je to teraz zložité, no teraz je ťažké zohnať tie knihy. Jak to dali, že to sa vyrába ešte z toho ledr, no zobral som 5 ešte aj do zásoby, budeme mať 1. No normálne sa ťažko craftia tie knihy podľa toho, jak tu teraz dali to ledr. Zaujímavé. Veľmi zaujímavé. Si povedzte, čo je pre vás také zaujímavé? Čo je pre vás zaujímavé? A čo vás prvé napadne? Je to zaujímavé? A čo? Dobre, no. Trpem hladiny. To tak ma vlastne teraz napadlo, že pre koho je čo zaujímavé. Lebo keď ti poviem slovo, že zaujímavé, je to také slovo, že proste nevieš, čo si máš pod tým myslieť. Lebo každý má tú hranicu zaujímavosti niekde inde. Nejak inak posunúť pre niekoho je dačo, čo je zaujímavé, pre dakoho to je úplne normálne. Chápete? Takže neviem, čo je pre vás zaujímavé. Ani neviem, jak som sa k tomu dostal už, ale nevadí. No takže to minulý diel, ten... Neviem, či to bol... Nie, to boli tie kravy. To ešte som nevydal. To ešte len vydám, to mám predtočené. Dúfam, že sa vám bude páčiť. Je to 30 minútový diel, kde to tu leziem. Bože, veď tam mám kravy, prečo som až tak ďalšie išiel? Takže je to tam dosť ten zaujímavý diel, si myslím. Tie proste kravy, to sú hlúpi. Ja tak nemám rád nosenie krav. Aspoň, že teraz už ich tu krásne máme. Takže, koľko? 2 ledre. Vyberieme jednu. Koľko máme? 2. Super. Som nejaký rýchly dneska v tomto. Dneska som taký rýchly v tomto. Keby niekto iba, že nepozerá a nevedel o čo ide, a keby to takto vystrelil, že dneska som rýchly v tomto, tak to by nedopadlo najlepšie. Tu vidíte, že máme kvietky, výborne. To si dakedy urobíme farbu na to. Tak zo spodu, keď klikáte s bomilom, tak hore na trave sa urobí takto. Keby som klikol tu na, tak by sa tu urobila trava a ja by som potom tu zmačknem páčku a voda mi to zmije a pekne dobre, takže to je tak moja, no, nie moja, videl som to u Inky prvýkrát, jak to tam urobila Krafovi na Mainuj.cz. Reklama! Dobre, no, reklama, tak ja môžem si robiť reklamu komu chcem, a tak to je jedno. Takže urobíme jedno, zoberieme si už aj ten redstoneík a urobíme si páčku dopredu. Takže obsidian, takto. Aha, little problem. No, tak jak sa robí enchanting to ten blbosť.
Ja som žil v tom, alebo... Aha, počkajte, na to my potrebujem asi dve. Aha, počkajte, skúsim vymeniť tie knihy s diamantmi. Či sa to nerobí náhodou takto. A iba jedna kniha na to. Áno, super, výborne. No takže máme... Enchanting table. BOOM! Výborne, máme enchanting. A teraz vám ukážem vlastne to zapojenie, čo je úplne primitívne. To myslím, že pochopí úplne každý. Tu na vlastne, tam sú pistóny. Takže, ja nebudem radšej kopať s týmto, lebo ten si chcem najprv enchantnúť. Možno mi na ňo padne fortune, to by bolo výborné. To by som potom už začal robiť vlastne ten branch mining by som začal robiť. Aby som konečne mal nejaké tie diamantíky naviac. Nielen koľko mi ich treba. To bude žúžo, keď budem mať už fortune. Možno ešte v tomto dieli. Možno keď si to pretočíte, čo dúfam, že nie. Ja budem rád, keď si pozrite celé video. Ale tak ovplyvniť vás nemôžem. Takže ešte tu na pôjde. A tam, výborne. A tu na. A tu na. Tu je lava, takže tu opatrne treba robiť. A tu na pôjde ten redstone, takže pozrite sa. Takto úplne primitívne zapojenie. Ťažšie by bolo, keby sme to robili aj hore, ale to nám je úplne zbytočné, ale no ani nie tu, aby sme proste vyviedli ten signál, to je úplne ľahké. Hovorím, na redstone nie som až taký ľavý, takže s redstoneom kusok robiť aj viem. Tu na keď je, no môžeme to urobiť takto. Aha, treba repeater. Stone mám vypeknutý na repeatere, takže to je v pohode. Som pripravený, jak vidíte. Tu na, koľko treba, dve, myslím. Potom nejaké tie točky asi. Redstone, fúha, ale ja neviem, jak sa robí repeater. Aha, 3 stony nám treba už. Teraz keď sa pozriem do toho crafting table, tak už presne viem, že jak sa to robí. To je čo? To je proste úplne pro. Nechápem, na čo som tam dal dve toté, keď mi stačí jeden. OK, takže takto. Repeater máme urobený. Trošku tam vyvedieme ten signál, lebo tu nás sa hneď tak nebude dať, lebo mi nebude zapnutý každý pistón, takže tu na takto. To urobíme. Výborne. Počkajte. Jak to urobíme? Takže teraz toto není zapnuté. Teda toto je. Tu nadáme repeater, neviem prečo som tam kopal. A tuto takto posunieme ďalej. Išlo to až nakoniec dojde? Samozrejme, že nie. Jedno tam chýba. Takže ďalšie ešte zmena plánu. A to síce, že tu na to až dojde. Dojde to až tu, super, výborne. Takže to isté urobíme ale tu. Chápete ma, nie? Ja si myslím, že áno. Že veľmi dobre sa chápeme, takže tu nadáme redstone a máme to až na koniec. Výborne, takže vidíte, toto tu by bolo. Ibaže teraz rozkopem toto, nech toto ide dole. Super, a teraz tam to vrátime, položíme tam tú pačku, ide to aj takto, ide aj takto, takže to budeme mať tu na. No, takže toto je vyriešené. Ešte samozrejme to spustíme, nech môžeme dať aj tu na. Takto. Takto šup. Dúfam, že sa mi tam nič nespavne. Lebo nerad by som bol, keby mi to tam brčalo. To by bolo fakt nepríjemné. A to tá blbá lava, to je hrozné s ňou. Ona v kuse mi tak bubla. A také zvuky vydáva, to je hrozné s tou lavou. Bože, prečo som sa ja púšťal do lavového dizajnu? No povedzte mi prečo. Takže slávnostne
27 level. Budeme enchantovať, takže... 27. Jak to my urobíme? Dobre, tak ideme ešte trošku zafajčiť. Ja pozriem sa, aký je čas. Tentokrát som sa vážne pripravil. A pozriem som, čas bude tak akurát 22 minút, alebo ja neviem. Neviem to úplne presne povedať. Dobre, takže ideme si zafajčiť, aby sme dohnali tých na 30 level. Mohol by som rozmnožiť kravy, iba že nemám vid. Aj za to by sme dostali XP. Čo by sa nám celkom hodilo. Veľmi celkom. Creeper ten nám nebuchne, pretože teraz som pripravený. Není to zozadu. Rýchlo bereme XP. Viete čo? Myslím, že to nebude zaujímavé toto, jak ich tu ja budem klatiť. Možno by som to strihol. Strihnem to, no proste strihnem to. Hecnem sa a budem tým ďalšie editovanie a teď mám sa hecnúť. Villager, spadne nám z neho zemiak alebo dačo. Nothing. Nič, úplne nič. Nejaký ste genstri vy, šmejdi. Aj tak vás nakopem, keď chcem. Dobre som im dal, nie? To ja som im naložil. Joj bože, ja som taký travko. Ja som taký failer. Skeletonov nemám rád. Ale mám vás rád iba kvôli tomu, že čo dropujete, inak by som vás nemal rád nikdy v živote, fuj. Dobre, no viete čo, ja to strihnem, trošku zafajtím a vrátim sa, keď budem mať level 30. Takže, čauko. No takže ja som späť a proste rovno, jak ja mám toľko tu do 30-ky, no dobre, ešte, že tam je pauk. Tam presne vtedy sa vyjasní a ja ani nemôžem zabiť nikoho. To je jak naschvál, ešte, že tu je to ten dobrý pavúček. Sexy máš ričku. Ideme spolu do nohy. Ty čo do mňa búchaš? Dobre. Si myslíš, že ja si toto nezapamätám, ale ty si teraz zradil všetkých pavúkov. No takže... ideme, máme 30-ku. Náš prvý level 30, podľa mňa sme už mali dať 30 krát, iba že ja som v kuse 30-ku, 30 krát. To som ale vychytal, Nebudem sa hrať na rytmus a fuj, že sa nehambím, ešte dostanem copyright. Ma zabanuje YouTube, že som kopírák. Viete prečo ja nespievam, lebo by mi YouTube povedal, že som tam dal pesničku a ja nemôžem tam. Vlastne, lebo keď máte pri YouTube nemôžete dávať pesničky a keby ja som začal spievať, tak by si mysleli, že to je originál. Však myslím, že mňa už ste počuli párka spievať, takže viete, jak to myslím. No, takže 30, do prdele. No. Efficiency 4, Branky 3. Nechcel som to, chcel som toto, ale ešte k tomu Fortune alebo Siltouch, ale lepšie by bolo ten Fortune. Ale tak, čo sa dá robiť? Nevyberem si a... Tak teda máme tu hotovú tú Enchanting Room. A... Mne sa to celkom páči, vidíte, takto teraz tu môžem dať jeden level a tak. A takto s týmto si môžem dať takto levely. Výborné. Takže do ďalšieho dielu. Na čo sa máte tešiť na ďalší diel? To si povieme tam pri tamtom. Bambus sa mi teraz nechce ísť jak sklízieť. Posekať, lebo som veľmi lenivý na to, aby som išiel až tam dole. A keď už tam máme každé jedno vyrastené. Takže naše ovce, mám pocit, že ich tu je menej. Tak to nám ich vraždí. Nie. No dobre, takže vrátim sa, som späť, už som, viete, trošku som sa nechal ovládnuť, ale iba trošku to vôbec nevadí. Nechápem, prečo toto teraz robím s tou brezou, proste prečo je dám dole to listie, aby bola nahá, aby jej bola zima. To je strom. To je proste 1D. To je 3D strom, ale 1D, vidíte to? Všetko mám 3D a toto je 1D. no takže tamto samozrejme som lenivý, to my tam budem špatiť do konca série, toto v kuse, jak tu budem stať a v kuse o tamto budem hovoriť. No a teda, ja sa s vami lučím z tohto 8. dielu. Je to 8. diel, možno to už je 9.
Pre boha, nemám ich tak veľa, že by som si to nevedel zapamätať, no tak nevadí. Do ďalšieho dielu už sa pripravím. Ako nepripravím, lebo teraz som za kamerou hral až si myslím. Videli ste aj koľko dreva mám aj všetkého, zapojenie nám funguje všetko výborné. Vidíte už, aké mám zničené brnenie, v kuse príjem kúpili prvý a on mi vybuchne pred ksichtom. A tlaková vlna a fúš. Som chcel iba ukázať tlakovú vlnu, nechcel som spadnúť dole. To je taký malý detailik. No takže... Dobre, no, sorry. Dobre, no takže ja sa s vami lúčim pre tento diel. A určite dajte odber, ak chcete vidieť ďalšie videá. Inak už mám 2 odbery. Mám 2 odbery a viete čo je najlepšie? Že obidve odbery sú ľudia, čo ich poznám. To je proste najlepšie. To proste... To ani nie sú ľudia... Dobre, no, nebudem komentovať. Nikto cudzí proste poznám. Ale ja už chcem odbery. Už chcem vážne odbery. A nie iba takéto, Ale ja to hrajem hlavne pre seba, ten Minecraft, lebo ma to baví. Takže nejde mi až tak odbať. No ale proste už tu stojím pol hodinu a keď som hovadiny, takže pokiaľ sa vám video páčilo, zanechajte like, pokiaľ nie, tak dajte dislike a poprípade napíšte koment, nie poprípade, ale určite napíšte koment, prečo ste dali ten blbý dislike. Prečo ste dali dislike? Prečo? No takže zanechajte koment, že prečo sa vám nepáči. A ak sa vám aj páčilo, tak napíšte, čo by ste ešte zlepšili. Alebo čo by ste chceli, aby som robil také, alebo hoci čo proste napíšte. A ja budem za každý jeden komentár rád, takže čauko.